Vítajte späť pri mojom videu a dnes to bude na tému jesenné spomalenie. Jeseň je naozaj také obdobie, kedy sa oplatí spomaliť. Ale čo robí táto západná kultúra, je to, že vtedy máme práve to najviac busy obdobie, aké si vieme kedy predstaviť. Ja si pamätám, keď som robila ešte v korporáte, to bolo presne to obdobie tesne pred Vianocami, kedy všetko trebalo dokončiť, uzatvoriť celý rok a naozaj išlo sa po lete od septembra až do decembra v rýchlosti 1000. Deti nám nastúpili znova do škôlky, do školy, majú nové rozvrhy a není to jednoduché. A práve vôbec, že to nie je sezóna, kedy sa oplatí ako pýta spomaliť. Ale je to na nás, aký život si my spravíme a je to na nás, čomu povieme áno a čomu nie. A keď budeme vyhľadávať viac a viac chvíľ, kedy dokážeme naozaj troška sa spomaliť a troška znížiť ten stres v našom živote, tak myslím si, že to naše telo sa nám veľmi odvďačí. A to je možno aj preto, prečo mnohí ochorejú práve v jeseni kvôli tomu vysokému tempu a vysokému levelu toho stresu. Ale možno keby ste vyskúšali si ten stres aktívne naozaj znižovať, tak uvidíte, že možno, že na vás nenaskáču všetky tie bacily, ktoré na jeseň sa jednoducho prebudzajú. Ak ťa zaujíma viac o tom, ako využiť aromaterapiu na podporu seba, na podporu toho, čo máš naozaj veľmi rada, dole pod videom si môžeš stiahnuť e-book zadarmo Zažiar cez svoje dary, kde nájdeš aj jednoduchý kvíz na to, ako naozaj nájsť tie svoje dary a ako ich podporiť aromaterapiou, aby ste sa cítili skvele, aby ste naozaj v živote robili to, čo milujete, a pretože keď robíme v živote to, čo milujeme, tak sme vtedy v tom naozaj úspešní, sme vtedy šťastní, sme spokojní a naplnení a oveľa krajšie sa nám v tom živote ďalej hýbe a funguje. Jeseň je naozaj obdobie, kedy aj tá príroda, ona vie, prečo zhadzuje všetky listy a prečo sa ide troška tak zazimovať a stiahnuť a spomaliť. A my sme súčasťou prírody, tak ako som počúvala nedávno podcast, ktorý vám chcem veľmi, veľmi odporúčiť. Je to na Hero Hero podcast Majka Spirita a rozhovor s Jakubom Wagnerom, rybárom, milovníkom prírody, ktorý takisto veľmi apeloval na to, že my sme súčasťou naozaj prírody, toho celého ekosystému, hoď sa ľudstvo snaží vyvýšiť na tú prírodu, ale A čím viac budeme žiť v tom súznení s tou prírodou, tým lepšie sa nám bude dariť. A to hovorím aj ja. Dôverujme prírode a žijeme naozaj v tom súznení s tou prírodou. A na jeseň napríklad sa aj mení čas. To znamená, že oveľa skôr je tma, a my naozaj sme tak ako keby pozvaní do toho, že keď už tá tma prichádza večer, tak už sa naozaj skúsme troška spomaliť, skúsme proste sa venovať veciam, ktoré máme rádi a urobme si napríklad teplý, bylinkový čajík, zababúžme sa pod deku s deťmi, zoberme si nejakú rozprávkovú knižku a zapnime si voňavý difuzér, nechajme ho krásne rozvonieť ten náš rodinný priestor a nechajme ho pracovať s nami a s našim nervovým systémom a naozaj skúsme vyhľadať taký ten pokoj. A v tých chvíľach, kedy napríklad naozaj budeme mať už len chvíľu a sú to Vianoce, tak a ten čas taký stresový, hej, či máme pre každého tie darčeky a máme všetko napečené a urobené, hej, to sa nenazdáme aj tu, a sa dá zvládnuť v takom väčšom kľude a naozaj aj v súznení s tou prírodou a s tou harmóniou tých krásnych, voňavých, esenciálnych olejov. Jeseň je aj časom, kedy napríklad viac ideme tráviť čas vo vnútri, čiže naozaj sa spomalujeme reálne, varíme si možno teplé polievočky, robíme si nejaké také zapečené zeleninky, tekvice, cvikle. To teplé jedlo nám robí veľmi dobre, možno oveľa lepšie ako šalát a to tak nejako prirodzene cítime, že ja teda určite, že už nejak na ten šalát nemám veľmi chuť, ani na nejaký studený jogurt, ale skôr naozaj na tú teplú kašu, teplé pečené nejaké zeleninky a dobre výživné polievočky. Na jeseň naozaj môžeme chodiť troška skorej spať, pretože, hovorím, tá tma príde oveľa skôr, to znamená, že je dobré si dať taký ten oddych aj večer, takže možno, že naozaj dopriať si viac toho spánku a viac oddychu. Zobrať si nejakú dobrú knihu, prečítať pár strán a už len tak, ako keby zatvoriť oči a ísť spať.
Z olejčekov vám naozaj chcem odporúčiť jeden úžasný systém a to je systém Adaptív, ktorý je tu pre nás vyskladaný tak, aby nám znižoval tú mieru stresu, ktorú zažívame počas celého dňa. Ja milujem olej Adaptív, pretože mi pomáha prispôsobiť sa každej situácii, aj tej dobrej, aj tej nepríjemnej počas celého dňa. Obsahuje divoký pomeranč, levandulu, kopajbu, spearmint a iné. Vonia veľmi sviežo, nádherne, krásne a teda toto tu mi znižuje môj stres počas celého dňa, takže Adaptív ide u mňa do difuzera. Potom mám k nemu aj takúto rolonku, kde je vlastne Adaptív zmiešaný už s frakcionovaným kokosovým olejom a môžete si ho dať takto za uši, na pulzné body, na oblasť srdca. Krásne sa ním rozvoniavať a vlastne podporovať si takto celkovo obdobie, kedy je toho na nás veľmi veľa. A najnovšie používam aj tieto Adaptív kapsulky, ktoré obsahujú levandulový esenciálny olej, ktoré obsahujú šafrán, ktorý má naozaj tie účinky také upokojujúce na naše telo. Obsahujú aj GABU, to je prírodzený taký neurotransmiter, ktorý vlastne znižuje tú citlivosť tých nervových buniek a teda tým pádom celkovo nás kvázi takto ukludňuje. Je to niečo skvelé do tejto doby, čo vlastne nás bude tak ako keby naozaj skľudňovať a dávať ten stres z nás preč. A keď sa budeme cítiť v takom väčšom pokoji a väčšom kľude, tak aj tá jeseň naozaj, keď sa napojíme na tú prírodný zákon, ktorý tu je, tá cyklickosť toho života, tak ako aj my sme napríklad cyklické ženy. A vy viete, ako to je s menštruáciou, áno, že hneď po menštruácii sme také, že troška vyflusnuté, ale potom nám ide tá energia hore, hej, sme v takej tej výkonnosť, ovulácia, super, všetko dosiahneme a potom zasa ideme sa stíšiť dole do menštruácie. A takto je vlastne aj počas toho roka, že tá jeseň je tu pre nás na to, aby sme sa zababušili do niečoho teplého, aby sme si uvarili krásny, dobrý čajík, aby sme si dali možno dobrú 90% čokoládu ako takú malú našu sladkosť, otvorili si knihu s deťskami alebo aj našu knihu, začali si možno, že písať nejaký denník, hej, a vypísať sa z toho, čo vás trápi v živote, normálne takto proste začať, alebo si pustíte nejaký dobrý film, alebo si zacvičte kúsok jogy a nezabudnite pritom využívať aj takéto krásne olejčeky, ako je napríklad Adaptív. A ešte tu mám jeden tip pre vás, ktorý sa mi veľmi hodí na jeseň, a to je olejček vanilka, madagaskarská vanilka, ktorý pochádza priamo teda z Madagaskaru a vonia preúžasne. A je pre ľudí, ktorí stratili ako keby iskru vo svojom živote a tá jeseň je taká, že občas máme pocit, že stratíme iskru v živote. Hoď dneska krásne svieti slniečko, keď toto natáčam úplne do mojej tváre a tak preto som si dovolila to takto aj nechať, aby ste to videli. Ale do svojho života viacej vanilky, viacej tej iskry do vášho života a urobte si z tohto napríklad svoj zdravý parfém. Krásne sa to dá využiť aj v sérum na pleť, kvapka do krému, rozvonieť celú vašu pokožku a uvidíte, že tie nástrahy tej jesene, tej rýchlej doby sa budú len a len negovať. Nezabudnite mi dať like pod toto video, koment prípadne a nezabudnite ma odoberať, aby vám neušlo žiadne ďalšie video. Ahojte!